No, ja mám taky dvě. A tři. No, já mám taky dvě. Mladenec. Nikdy. Toč, mladenec, ako sa tu pracuje, ako sa tu maká v tejto televízii. Nikdy nikomu neurčujem. Alebo ako keď točia v deke, vieš, že? No jasné. Nikdy nikomu neurčujem. Plný šarmu, no pochopenie. Plný šarmu ako náš kameraman. Momentálne je vždy. Vždycky prakticky z každej... Dobre, pozeraj, ide to. Nikdy nikomu neurčujem. Plný šarmu.